Tak s niektorými som sa už bavil vlastne o tom, o tej včerajšej prednáške. Ulrik bude s nami, myslím od nejakej 11. Potom sa budeme snažiť ako keby ísť dneska viac tak praktickejšie. Čiže my sme pôvodne chceli, že vám dneska troška odprezentujeme to, čo vlastne Memo urobilo v kontexte toho takzvaného solutions žurnalizmu alebo z koncepte novinárčiny zamerané na riešenia. Tak je to správne po slovensky. Ale mal som taký pocit, že by bolo možno fajn dať aj trošku priestor pre vás, pretože včera sme mali možnosť teda sledovať veľmi zaujímavý koncept, ktorý Ulrik prezentoval, ale pre mňa celý čas ako keby bola v pozadí taká otázka, že toto je super, ale že do akej miery je toto v podstate aplikovateľné vo všeobecnosti na Slovensku a takisto v kontexte vlastne tohto nášho projektu. Čiže som si myslel, že by sme dneska mohli dať priestor vám na začiatku, potom ja okolo 9:45 potom odbehnem vlastne ísť privítať pani Balogovú a od tej 10:00 potom vlastne budeme mať možnosť si vypočuť ju a teda jej pohľad na to, ako ona vníma takéto koncepty. Čiže takto nejak sme mysleli, že by sme to mohli uchopiť. A možno ešte taká posledná vec, skôr ako na to zabudnem, je to, že my sa pokúšame v podstate tento projekt predĺžiť o ďalší rok. Čiže toto som vám chcel proste povedať, že nie je to posledný workshop alebo posledná príležitosť, teda dúfam. A budeme sa proste snažiť urobiť všetko preto, aby sme tento projekt vedeli nejakým spôsobom predĺžiť. Welcome. Please, you can come in and have a seat. Dobre, tak ako ste to vnímali včera, please? Ako to na vás zapôsobilo? Niektorí teda som sa už bavil, že nie pre všetkých to bolo nejaký úplne nový koncept, takže zrejme ste už o tom niektorí počuli, ale tak vo všeobecnosti ma zaujímalo, že teda ako to vnímate a ako to teda vnímate hlavne v tom nejakom slovenskom kontexte, že či takéto niečo si myslíte, že je pre nás relevantné, je to niečo, čo proste je skôr vizionárske v kontexte Slovenska. Ďakujem. Ja som už včera spomínal, že my čiastočne to už robíme v Smečku, najmä tie explanatory journalism, v podstate otázky a odpovede. To robíme už niekoľko rokov a funguje to veľmi dobre, pretože nastolíme problém a vysvetlíme a dáme na konci riešenie rady, teda ak sa k ním dopatrame, nie vždy. A čo sa týka ďalších vecí, tak môžem potvrdiť, že tlak na výkonnosť a proste kratšie články a množstvo článkov je aj u nás, pretože tiež máme nejaké KPIs a takisto naša mzda je naviazaná na to, ako sa čítajú a predávajú naše články, teda hlavne na predajnosť. Takže keď chcete zaujať a predať článok, nemôže byť titul nudný, musí byť kvázi bulvárnejší, i keď v serióznom médiu, pretože proste potom ho nepredáte. Žiaľ, akože kliká sa na tie bulvárnejšie titulky. Takže toľko. Super, no, ako ono niekedy, musím povedať, že aj z vlastnej skúsenosti niekedy tie titulky naozaj, a teraz nemyslím sme, ale všimol som si vo viacerých médiách, že proste niekedy ten titulok ako keby ani nereflektoval úplne to, čo je v tom článku, ale rozumiem tomu, pán Rizman. No, môžete. Nie, myslím, že nie.
Ja veľmi krátko v rámci celej žurnalistiky. Viac menej všetci vieme, ako to funguje. Všetci vieme, že 2 je 4, ale niekedy si to treba tak viac pripomenúť, alebo pod tlakom či už majiteľov, či už tej čitateľskej alebo posluchackej, diváckej obce. Niekedy tak ako keby z tej cestičky trošku polavíme, alebo nás to ťahá do toho, lebo presne sme do toho tlačení. Takže takéto workshopy, takéto prednášky a podobné, takéto stretávanie je dobre na to, aby sme si uvedomili vlastne, že či sme naozaj sa trošku posunuli a či sa vieme vrátiť nazad, alebo sme to udržali a ideme tým smerom, lebo toto je na novo povedané. Ale tá koncepcia je naozaj akože staršia, ako keby, hej, len je na novo teraz povedaná a je aktuálnejšia a o to viac treba nie je hlasnejšie, ale dôraznejšie o tom rozprávať. Mne tam vlastne rezonuje ešte stále zo včerajška aj tá otázka, ktorú ste sa pýtali vy, že vlastne ako sa dá oslovovať ľudí faktami, keď tí ľudia momentálne reagujú skôr na emócie a počas tej kampane sme to videli, ako to strašenie tými rôznymi vecami od medveďov cez neviem čo všetko. A vo mne veľmi rezonuje, v auguste sme tu mali pána Orlovského, ktorý bohužiaľ je na odchode z toho migračného úradu, ale pár vecí, ktoré tu povedal, ako doteraz proste vo mne rezonujú, čiže napríklad, a teraz sa bavím výslovne o tejto našej téme, že v podstate 11 eur momentálne sa skladáme, každý jeden Slovák na tú ukrajinskú pomoc, čo sú podľa mňa úplne minimálne prostriedky, ktoré do toho musíme vkladať, s tým, že ten ďalší rok to už bude ako keby nulový vklad a od tých ďalších 2 rokov v podstate už bude Slovensko benefitovať. Čiže dá sa toto nejakým spôsobom konštruktívnou žurnalistikou posúvať tým našim divákom, čitateľom tak, aby to v podstate prekrylo také tie notoricky známe naratívy dezinformačné o tom, ako všetci tu doplácame na tú ukrajinskú pomoc. To je jeden rozmer toho a druhý rozmer je vlastne tá naša demografia, to, že v podstate potrebujeme pracovnú silu v rôznych odvetviach a namiesto toho, aby sme vlastne vítali takúto unikátnu príležitosť, ja to stále berem, tak v podstate sa tvárime, že tu nikoho nechceme a tak ďalej. Čiže taký nejaký, neviem, z novinárskeho pohľadu, že ako si myslíš, že toto sa dá napríklad posúvať bez toho, aby sme teda boli konštruktívni. Ďakujem. Akorát čerstvý článok som čítal ráno o kolónach ukrajinských kamionistov na východe. Je to reálny problém pre domácich obyvateľov. Za do okolností som tiež z toho regiónu. Ale v podstate z rozhovoru s šéfom Česmadu, čiže našich kamionistov, jedného z 2 zástupcov, ktorí nechcú štrajkovať, druhí chcú, tak vyplynulo, že v podstate Ukrajinci sú v tom len akože polovične namočení, pretože tie ukrajinské kamiony vlastnia Turci a iné spoločnosti, ktoré si tam založili pobočky a cestujú do Európy, lebo je to výhodnejšie, čiže zneužívajú tú kvázi výnimku. No ale Ukrajinci im to tam samozrejme dovolili založiť si. No takže to napríklad v tom článku nebolo vypichnuté v podstate, že nie sú za to vinní len Ukrajinci, ale v podstate systém zneužívajú Turci a iní. Hej. Takže to by bolo možno zaujímavé. Takže to je len taký jeden príklad. Ja by som iba dopovedala, že presne to, ako vy teda reagujem na vašu reakciu, tým, že ja pracujem v zahraničnom spravodajstve, tak my sme nútení dennodenne tie kontexty robiť ľuďom. Jednoducho nie každý sa orientuje v zahraničí a v rôznych konfliktoch a regiónoch. A toto je presne ten point, čo sa týka Ukrajiny.
že keď sme o tomto robili vlastne príspevok, keď Poliaci začali s tým štrajkom, tak sme prišli na to, že je to celkom ťažké vysvetliť slovenskému poslucháčovi, pretože nemáme odborníkov. Je to paradoxné, ale my sa ako keby nevieme akože veľakrát aj pohnúť preto, že tie kontexty chceme vlastne robiť komplexný pohľad, ale vlastne narážame na to, že ako novinári, že vám to nikto nechce skomentovať. Lebo povie, že nie je odborník. Takže to by som tak na margo dala, hej, že ono je ľahko možno, že pomenovať tú vec novinársky, ale je ťažšie a už oveľa ťažšie povedať ju odborne a uveriteľne, pretože ja vlastne som iba ten sprostredkovateľ informácie. To už je ďalšia vec. Kolega chcel ešte k tomu niečo dodať. Ja ešte veľmi rýchlo taký jeden moment, a to je to, čo sme sa vlastne my ráno bavili, že samozrejme, nechcem, aby to vyznelo, že ako keby je tlak teraz na to, že prezentovať túto tému iba pozitívne, lebo to by samozrejme odporovalo ako keby tým základným pravidlám, takže určite každá migrácia zo sebou prináša aj negatívne stránky, ktoré jednoducho vyplývajú z povahy vecí, že ľudia sú rôzni, čiže samozrejme, že sú aj prípady, o ktorých ste vy napríklad rozprávali mne ráno, kde sa zneužívajú nejaké podporné mechanizmy takisto zo strany Ukrajincov, čiže to je ako keby ďalší rozmer toho a že či v sebe potom máme ako keby nejaký taký automatický nejakú samocenzúru, že nechceme ako keby pridávať ešte viac kvázi negatívnych informácií, keďže si uvedomujeme, že také sa šíria tým éterom. Ivan. Ďakujem pekne. Jedna vec k tomu, pretože my sme mali včera také follow-up cally, dva. Jedno bolo so skupinou z Teatry a druhá bola s regionálnymi vysielateľmi a tam sme práve rozdebatovali tento prípad tých kamionov na východnej hranici. A rôzne aspekty z toho vyplynuli. Jedna je presne tá, že ako keby navonok, to je čisto téma, ktorá pôsobí ako keby negatívne voči Ukrajine. Že oni majú výnimku, zneužívajú, doplacajú na slovenskí prepravcovia a v podstate slovenská ekonomika. Zaujímavé kontexty z toho vyplynuli. Jedna je, že ako keby realita toho je, že Ukrajina vlastne využíva to, čo rozhodol niekto iný. Jednak to je rozhodnutie Európskej komisie, posvetené ministrami členských krajín. To znamená, to ako keby nasmerovanie toho hnevu by malo byť celkom jasne pomenované, že keď teda je tam nejaká kritika, tak by mala byť smerovaná tam, kam naozaj je. Zároveň to možno svedčí aj o tom, že tí ministri daných krajín jednoducho neodhadli dostatočne tie možné dôsledky. Ďalšia vec, ktorá z toho vyplýva, je, že veľmi dôležité možno pri takýchto veciach je ako keby pomenovať celý kontext. Jednak je to samozrejme konzekvencia toho, čo sa na tej Ukrajine deje. To znamená, že to nie je z ničoho nič vytvorená situácia, ktorá zrazu dopadá na našich prepravcov a na slovenskú ekonomiku. A zároveň možno ešte dôležitejšie je vždy pomenovať ako keby ten numerický kontext, že koľko naozaj tých prepravcov, respektíve aká časť ekonomiky alebo lokálnej ekonomiky je zasiahnutá vis-a-vis nejaké iné čísla. To znamená, že by človek mal naozaj predstavu o tom, o čom rozprávame, pretože keď sa bavíme o tom, že slovenská ekonomika trpí, tak to je naozaj všeobecný pojem. Slovenskí prepravcovia trpia, to je ako keby globálne pomenovanie problému, ktoré človek, ktorý neznalý veci, si predstaví, že aha, tak tam vlastne nie je iná možnosť ako trpieť alebo netrpieť. Ale keď človek vidí, že je to časť nejakého celku, ktorá je povedzme oveľa menšia ako návonok pôsobí, tak samozrejme to potom vníma úplne inak. To znamená ten kontext a tie rôzne roviny a nasmerovanie toho, že čoho je to príčina a respektíve, že či je to dôsledok alebo začiatok toho celého problému, tak to je veľmi dôležité. Toto je zaujímavý aspekt, ktorý ja priznám sa, keď niekedy nás pozývajú do vysielania komentovať práve Ukrajinu alebo rôzne veci, Bielorusko, Rusko, alebo aj mediálne veci, tak to som práve v RTV zachytil, že mi povedali, že sú prekvapení, že niektoré veci sme boli schopní pomenovať normálne, že majú pocit z expertov, že nechcú povedať priamo veci, ako si myslia. Spomínate to ako druhá a obidve vlastne prípady idú z rozhlasu, čo je zaujímavé. Ja môžem krátko iba?
Haló, áno. Tak krátko iba reagujem na to, že máte úplnú pravdu, pretože totižto rozhlas ako médium je niečo úplne iné ako televízia a tam musíte tie kontexty skladať úplne inak. My máme iba tie slova. takže to je presne o tom. A ešte už len taká malá poznámka, že úplne súhlasím s tým, čo ste začali skicovať v rámci tých kamionistov. Samozrejme, že môj príspevok skončil pri Európskej únii, ktorá vlastne túto výnimku povolila a ktorá to nedoriešila pre Ukrajincov. Ale tým chcem naznačiť iba to, že vlastne niekedy sa to nedá. A teraz budem úplne konkrétna. Možno v článkoch je to niečo iné. Opäť sme tu taká celkom pestrá rodinka. Ja mám na to 2 minúty. Aj s odhlásením. Viete, čo to je? Nie, neviete. Takisto nevieme čísla veľakrát. Hej? Keď som robila ten príspevok, vedeli sme, koľko sa čaká. Aké dlhé sú kolóny. Ale nevedeli sme vôbec nič iné. My sme nevedeli, aké sú tie, ja neviem, zmluvy, obnosy a tak ďalej. Čiže my pracujeme s tou informáciou v danom čase. A to je veľmi ťažké. Čiže treba to tak ako keby, že nedá sa to teraz tak paušálne cez tú optiku pustiť, ako sme si to včera. To bol ten ideálny prípad, že takto by sme to chceli raz. Ale určite sa to dá aspoň nasvietiť. A pokiaľ sa to dá, lebo ja som včera teda s našou tým líderkou presne o tom hovorila, strašne sa mi páčil ten posledný príklad, ako ich tam, tých politikov tlačili jeden k druhému v tom Dánsku. A zhodli sme sa na tom, že s tou mojou tým líderkou, že nie vždy sa to dá otvoriť v tom 2-minútovom príspevku tie dvierka niekam. Nedá sa to vždy. Možno, že by sme sa to mohli ale aspoň niekedy pokúsiť. To je presne to skvelé, že to reflektujete zo svojej stránky praktické, lebo my keď sme vonku a máme ako keby nejaké takéto workshopy, alebo pracujeme práve s médiami dlhšie, tak úplne beriem tu ako keby spravodajskú skratku, že niekedy je to naozaj veľmi ťažké. Na druhej strane, alebo často to počúvame, že ako na naozaj tom veľmi ohraničenom priestore je veľmi ťažké pomenovať všetky línie. Na druhej strane, možno to je ako keby dôvod na to, aby možno spravodajci niekedy sa snažili naozaj ten prístup prehodnotiť, že my sme často počuli, keď sme sa bavili práve s divákmi, ako keby keď sme sa robili také ako rôznorodejšie diskusie, že oni práve ocenia, keď ten príspevok je dlhší. Že ako keby niekedy má spravodajstvo predstavu, že čím kratšie, rýchlejšie, jednoznačnejšie, že to je ako keby údernejšie, že je to jasnejšie. My často počúvame, že nemusí to byť samozrejme rozdebatované na 10 minútach, ale aspoň včera sme sa práve o tom bavili, že ako keby 2,5 minúty, 3,5 minúty už človeku dáva priestor na to pomenovať veci inak. A keď tá možnosť nie je, vždy podľa mňa je dôležité povedať, že toto je téma, ktorej sa budeme venovať a vrátime sa k nej. Lebo to je naozaj to, čo podľa mňa divák hľadá, že dobre, toto nie je jednorázovo pokrytá vec, a môžem čakať od toho média, čo samozrejme dáva punc serióznosti, že ako venujem sa tej téme. Je jasné, že dnes sme nepokryli všetko a možno práve preto vlastne vám to ukazujeme v takej krátkosti. Alebo zároveň je dôležité možno aj pomenovať, že niektoré veci sme neboli schopní ako keby naozaj odkryť, lebo jednoducho nevieme. To tomu človeku zase dáva punc, že dobre, to médium je schopné reflektovať, že niektoré veci vám nevieme povedať hneď, ale vrátime sa k tomu. Ale pre nás, to čo som tým chcel vlastne povedať, že naozaj toto je problém v celosvetový, že naozaj tí spravodajci robia to krátke. A neviem, či ako keby ten koncept tých krátkych správ je vlastne ako keby efektívny. Že tí diváci, mám pocit často, keď sa s nimi rozprávame, ako keby očakávajú, že dobre, oni zachytia to, čo sa deje, tú prvotnú rovinu majú, ale chcú vedieť viac a to sa už často to nedá povedať na tom ohraničnom priestore a pritom tí diváci by vôbec, máme pocit, samozrejme nechcem zovšeobecňovať, že by im nevadilo ísť trošku ďalej a mať to dlhšie a vysvetliť to viac a dať im ten kontext, lebo potom majú pocit, že naozaj aj to médium tu berie seriózne, že to nie je iba ako keby taká superficial rovina na vrchu. Tak ja už len raz zareagujem a budem rada, keď ma uvedete do kontextu aj iné médiá. V rozhlase je to jednoducho nemožné. Skúste si sami, akože my sme tu včera dali taký maratón, že ja už som teda mala po 30 minútach dosť a to teda som celkom pozorný poslucháč, aj dokonca divák. Čiže to je vyslovene akože algoritmus, ktorý, ako sme včera počuli, tie veci sú odsledované. Človek nie je schopný viac ako 2 minútky, 2,5 potiažmo byť koncentrovaný. Z toho vychádzajú naše formáty, hlavné, spravodajské. To sme si my nevymysleli. To sme jednoducho postupne dostali
dá sa povedať, ako regulu. A inak je to, keď si čítate článok, inak je to, keď si pozeráte nejakú reportáž, kde pracuje aj oko, mozog inak vníma tú informáciu, ale čo sa týka ucha, my sme limitovaní. Takže to len akože na margo tej dĺžky. A čo sa týka rozpracovania ďalších, tak to samozrejme rozhlas má. Ako tam ponúkame samozrejme, kto chce, môže si vypočuť z prvej ruky, môže si vypočuť k veci, môže sa akože do tej témy ponoriť a snažia sa to teda kolegovia robiť vždycky tak, že majú ako keby dva pohľady. Ďakujeme pekne. Nechcem ako keby to veľmi teraz naťahovať, pretože máme pani Balogovú, ktorá príde, ale chceli sme vám zároveň, lebo bude potom možno ešte priestor aj na reflexiu v tej druhej časti dnešného dňa, pretože po prestávke tu bude Ulrik, ktorý chce s vami robiť veci možno praktickejšie a časťou toho je potom aj zhodnotenie toho celého. Ja som vám chcel aspoň pár slajdov ukázať o tom solution journalizmu, aby sme, nechcem začínať, lebo ten koncept je veľmi podobný tomu, čo vlastne predstavil včera Ulrik ohľadne constructive journalism, ale chceli sme aspoň ukázať časť toho, pretože často, respektíve možno viacerí, mohlo to byť napríklad, ospravedlňujem sa. Ukážem vám vlastne iba možno 2 slajdy. Tento. Je to koncept, ktorý už je dávnejšie známy. Možno keď chcete o ňom vedieť viac, tak odporúčame naozaj iba kľudne si pozrieť Solution Journalism, prípadne našu stránku. Je to princíp, ktorý ako keby je veľmi podobný tomu, ako som spomínal, čo spomínal včera Ulrik. Je založený na tom, že často sa to spravodajstvo, respektíve tie príbehy, respektíve to pokrytie tém končí tým, že novinári odhalia nejaký konkrétny problém. Vítajte, pani Balogová. Za chvíľku vám dáme priestor a hneď skončíme. A skončia vlastne pri odkrývaní tém, ktoré sú problematické, ktoré ako keby sú pálčivé, ale ten solution journalism ako keby ide ešte o rovinu ďalej, že snaží sa poukázať na tie problémy podobného typu, ktoré majú niekde inde, buď v rovnakých miestach, alebo aj iných miestach, ale porovnateľných, a zároveň predstaviť riešenie, ktoré už funguje, ktoré sa dá zároveň aplikovať na konkrétnu situáciu, ktorú ten problém popisuje na tom danom mieste. To znamená, to je princíp, ktorý ako keby ukazuje, že dobre, ten problém tu poznáme, je a čo ďalej, čo sa s ním dá robiť. A zároveň sa snaží popísať ten problém, respektíve to riešenie aj ako keby komplexnejšie. To znamená, čo boli limity toho, čo boli prekážky, prečo sa to možno nedalo posunúť ešte ďalej. To znamená, to je ten princíp. Tento Solution Story Tracker vám ukazujem pretože môžem vám potom neskôr poslať link, ten tracker vlastne, to je ako keby register tých príbehov, respektíve stories, ktoré naozaj sú zaradené do zoznamu ako keby celosvetového, ktorý je podľa mňa veľmi inšpiratívny. Samozrejme, nie všetky príbehy sa dajú ako keby preniesť na Slovensku alebo na náš priestor stredoeurópsky, ale sú tam veci, ktoré sú naozaj veľmi zaujímavé. A sú tam aj samozrejme veci už momentálne zo Slovenska. Ja som možno ukážem tieto dve posledné, aj túto, keď tu máme pani Balogovú. My sme boli 5 rokov vlastne partnerom novinárskej ceny sme už dlhodobo, ale my sme boli garantom špeciálnej ceny novinárskej, ktorá bola práve venovaná Solution Journalism. A v roku 2020 bola jedna z nominácií tým z OSME, vrátane pani Balogovej, ktorý sa venoval 22 svedectvám o obťažovaní žien. Vyhral to v tom roku iný príspevok z OSME, pani Žurekovej, ktorý bol o klonkovaní. To je trochu možno neznámy pojem na Slovensku. Nechcem rozoberať tie príbehy, ale chcem povedať tým, že všetky príbehy sú možno tiež nájsť na našej stránke, takisto ako keby na stránke novinárskej ceny. Keď človek ide, tak všetky tie nominácie tam nájde. A čo som vlastne chcel ukázať je možno iba, a tým by som skončil, v roku 2021 vyhral pán Koreň z Euraktívu. Tento jeden slajd vám ešte ukážem.
toto je vlastne ako keby to sú tie parametre, keď sa máme baviť ako keby možno trošku teoretickejšie o tom, že čo solution journalism je. Je to ako keby ukážka príkladu, kde sa hovorí o nejakej odpovedi na problém. Jednoducho ten problém je definovaný a vieme, že existuje odpoveď, ako ten problém vyriešiť. Zároveň ponúka samozrejme ako keby nejakú odpoveď na to, že čo je možno poučenie z toho príbehu. Veľmi dôležité sú tie body 3-4, že naozaj ako keby je založené na tom, lebo často tie príbehy sú spojivkom rôznych výpovedí, rôznych veľmi autentických, ale ako keby často neposkytujúcich naozaj ako keby hľadám teraz to správne slovo na preloženie evidence, nejakých dôkazov toho, že naozaj to riešenie je fungujúce. A to znamená, to, že niekto si o niečo myslí, neznamená, že to naozaj tak je. A to znamená, ako keby naozaj dokázať to, že toto je odpoveď na nejaký problém, je nie preto, že ja si myslím, že toto je tá odpoveď, ale preto, že naozaj mám nejaké dáta, ktoré potvrdzujú to, že toto je naozaj efektívny nástroj. A zároveň je veľmi dôležité hovoriť o tom, že čo sú limity. Nefunguje to dostatočne, pretože ja neviem, nezapojili sme dostatok ľudí, alebo sme sa nezapojili do toho lokálnu samosprávu. Tie limity môžu byť z akékoľvek, z ktorejkoľvek strany, ale ak ten príbeh ako keby obsahuje všetky tieto 4 elementy, tak vtedy sa vlastne z toho ako keby teoreticky rigorózneho pohľadu dá hovoriť o tom, že ide o solution journalism. Ale nejdeme do toho ako keby naozaj detailne, pretože je to veľmi podobné tomu, čo včera hovoril Ulrik. Ale je to veľmi zaujímavý koncept. To znamená, že keď niekto má záujem sa o tom povedať viac, tak samozrejme môžeme, alebo prípadne odkazujem samozrejme na praktický výkon toho, čo pani Balogová, jej tím a iné médiá robia, pretože bolo tam nominovaných množstvo veľmi kvalitných článkov. Tým by som ja možno skončil v tomto momente, pretože máme tu veľmi významného hostia, takže prenechal by som priestor pani Balogovej. Veľmi pekne vás vítame.